V ďalšom rozhovore o rodinnom biznise sme spolu s Erikou Madery Matví navštívili Dianu Rodriguez, túto zaujímavú a inšpiratívnu slovenskú firmu, kde nás privítali Diana s bratom Raulom a s otcom Raulom. A navštívili sme ich v Partizánskom, v ich firme, v ich priestoroch. Bolo to veľmi pekné, zaujímavé, urobili nám prehliadku a nakoniec sme si s nimi sadli, kde sme sa porozprávali o ich životnej ceste za týmto biznisom a čo všetko si museli prejsť na to, aby sa dostali tam, kde sú dnes. Takže pohodlne sa usadte a vypočujte si náš spoločný rozhovor. Dobre, tak dobrý deň, všetkých vás tu vítam a som veľmi rada, že prišiel aj otec Raul Rodriguez, starší. Veľmi nás teší a sme veľmi radi, že hostujúca firma Diana Rodriguez je v Akadémii nástupcov ďalšou hostujúcou firmou. Veľmi sa teším, ako si prešli výrobou. Už Diana nám ukázala, že jej kráľovstvo, kde tvorí a sme veľmi radi, že vás takto spoločne môžeme spoznať, že odkiaľ ako keby vzniklo to celé, že tu dneska sedíme, že ste sa sem dostali. Samozrejme, našou témou sú rodinné firmy, generačná výmena, proces nástupníctva, ako robíme vlastne riešenia a procesy, ako rodiny, aby sa nehádali kvôli firme, aby rodiny ostali celé a firmy prosperovali a slúžili tej rodine a vlastne takéto kolečko. Tak preto sme aj tu a sme veľmi radi, že sa aj vás môžeme spýtať a môžeme sa spýtať aj Diany a Raula, lebo súrodenecká dvojica je tiež zaujímavá kombinácia spolupráce a práce v rodinných firmách, takže na toto všetko sa budeme pýtať. Sú to aj naši nástupcovia a budem veľmi rada, ak to, čo môžete povedať, aby to bolo inšpirujúce pre ostatných, na čo dávať pozor, čo vás inšpirovalo, čo vám pomáha, tak to budem veľmi rada. S Martinom Babockým vás budeme sprevádzať týmto rozhovorom. Takže som veľmi rada. Vítajte. Ďakujeme. Ďakujeme sa. Povedzte nám možno na začiatok, Diana. Ja som teda počul, že ty počas vysokej školy si začala s týmto, s maminou nejakým spôsobom, že tvoj otcino v minulosti sa tiež venoval koži. Dostala si ty od nich možno vášeň pre toto, alebo to vyšlo z teba, alebo akým spôsobom ste možno aj v tomto kooperovali pri tom začiatku tejto firmy tvojej? Takže takto, ja som vyrastala v rodine, kde podnikanie bolo úplne, že celý život, úplne súčasťou našej rodiny. Tatino nech povie sám, čo robil a ako to bolo a jednoducho ja som vyrastala v tom, že moji rodičia vždy pracovali len na seba a ja som nikdy nevidela iný model, takže si myslím, že to u mňa bolo také prirodzené, že ja keď som bola vlastne po strednej škole rok doma, lebo som sa najskôr pomýlila, som išla na jednu vysokú školu, kde som nebola úplne spokojná, tak som potom vlastne ostala rok doma a rozmýšľala som, že čo ďalej. A tá tatinová bývalá výroba, to bolo v Malých Uherciach, tuto nedaleko Partizánskeho. A tým, že tam boli tie stroje, boli tam tie kože, boli tam proste materiály, ja som fakt rozmýšľala od toho, že budem pomaly, že kadernička, nechtárka, až potom, že však mňa vždy bavila móda, že ja som rozmýšľala, že čo so životom proste idem robiť, ale vždy som bola taká, že som si šila oblečenie a tak sme s tou maminou začali tam robiť tie kabelky, lebo do bund sa nám už nechcelo, čo robil tatino, lebo hovorím veľkosti, ani ma to tak nelákalo a tá moja mamina, ona bola taká veľmi zapálená tiež preto, ale v tej dobe už tá firma proste nefungovala, to už bol taký pre nás skôr víkendový domček na také, že záhrada je tam a tak. A my sme tam teda s maminou začali robiť tie kabelky. Ja som popri tom ešte robila aj iné veci, všelijaké z tých zbytkov, ozdoby do vlasov, brošne a tak ďalej. A v tom prišiel potom môj brat a povedal mi, že je taký portál Saše, že tam sa dajú predávať také akože nejaké remeselné výrobky. Takže čak nafoť to a predaj to a tak. A ja som to nezačala robiť s takým nejakým, že ja idem teraz podnikať. To bolo skôr také, že ja som to mala ako taký part-time job popri tej vysokej škole, už kde som potom začala chodiť. No a potom už teda som išla na to Saše, tam sa to zalúbilo ľuďom, potom sme si už zamestnali šičku a tak, lebo som chodila na školu a nedalo sa to, že ja to budem, že som to nikdy nešila. Jednoducho ja som riešila ten marketing, ja som riešila proste všetko to okolo, aby to vôbec sme vedeli predať. A
ja si myslím, že som to mala tak v sebe, že stále nejakú takú túžbu, že robiť niečo, že vytvárať niečo, nejakú hodnotu, nejaký produkt, proste zarábať si. Ja to tak hovorím, že moji spolužiaci na vysokej škole proste brigadovali, ja neviem, že v Tesku, ja som robila kabelky. Že to bolo ako na tej úrovni v tej dobe, ten prvý ročník, druhý ročník, že naozaj to bolo ako koníček. A teraz si myslím, že by tatino skôr mohol povedať, že ako to vníma on, že keď on robil teda tie bundy, že jasné, že to mám vďaka nemu, to, že som mala tie stroje, aj celé to k dispozícii, lebo ako inak by som začala. Tak pán Rál, tak ako tá koža, ako vlastne možno celkovo, neviem, či máte možnosť aj ostatným povedať, ako ste sa ocitli na Slovensku, možno začneme možno aj týmto, môže to byť zaujímavé, lebo to, že je to kubánsko-slovenská rodina, hej, tak to je tiež naozaj veľmi inšpiratívne a zaujímavé. Tak možno týmto, či by sme mohli začať. No, mohli sme ako začať tým, že keď som bol dieťa, ako kde si na nejakom ďalekom vidieku, strašne som, tá je veľká planina a vždy som bol zvedavý, čo je sa tým horizontom, kde sa to nebo spojí ako so zemou. Áno. No a takto som vyrastol, kdy som bol zvedavý, čo to je za tým. A v 82. roku sa vyskytla taká možnosť, ktorý som mal 19 rokov, prísť pracovať do socialistických krajín v rámci RVHP. Tak som sa prihlásil a už keď som tomu neveril, že už neprídem, tak po pol roku prišiel mi telegram, že o 2 týždne letím do Československa. Československé. No, tak, áno. Takže som sa chytil tej príležitosti, tak som sem prišiel, som nevedel nič, čo to je Československo. Tak som prišli pracovať do vanárskych závodov Vladimíra Iliča Lenína v Ručomberku. No nech sa páči. No, ale keďže to sú textilné závody, ale ja na Kube som mal takú školu a som aj pracoval 2 roky v takej fabrike, tak som vedel, že to obnáža. Tak že to nie je nejaká dobrá robota. No a bola príležitosť, že to bude vidieť dobre ako po slovensky, že môžem robiť ako tlmočníka. A keďže mne sa ľúbilo Slovensko hneď prvý deň, keď som sem prišiel, tak som videl príležitosť, že tu môžem ostať. Lebo bola možnosť nie na 4 roky, ale na dlhšiu dobu ostať, keď budem robiť toho tlmočníka. Tak som sa po Slovensku naučil za rok. No som sa do toho pustil, že tak som sa chcel robiť toho tlmočníka a tak som bol vo viacerých podnikoch v rámci Slovenska, som skončil tu v Partizánskom, lebo tu boli dievčatá, chlapci, ktorí robili pri výrobe obuvy. Tak prišiel koniec ako komunizmus, už som bol ako ženatý, Raula som mal, tak prirodzené bolo, že tu ostanem. Tak išiel som domov, v 90. roku som sa vrátil po pol roku a potom už čo? No, tak som sa začal ako pracovať v tej fabrike, lenže prišlo už tá doba toho podnikania. No a dlho mi trvalo a cesia dávané 2 roky, pokiaľ som sa rozhodol tej fabriky odísť a pustiť sa na vlažnú pec. Som nemal čo, som nevedel čo, ani peniaz, ani nič. Tak jedného dňa som zobral 1500 korún, čo som mal zobrať do práce, to bol môj plat. Išiel som do koželužne a kúpil som sa takú kožu a z toho som robil koženú bundu. Na obyčajnom siačnom stroji. 3-krát som musel rozparať, prežiť a potrebovať. Koľko idel sa zlomilo? No, sa nenáda. Som nevedel nič, som si kúpil knihu Striho Asičia a tak ďalej a bola úplne zámov. No a začal som robiť, dostal som zaujímavú takú zákazku a kožené bundy vtedy boli hit, nie? To bol hit, Preto ja som sa od toho pustil, lebo jednak sa to bolo drahé, áno, sa na tom dalo zarobiť. No a takto potom som si predal nejaké priestory, som sa začal tak ako pracovať a za nejaký rok som mal už nejaké toto zamestnankyne, no a išlo to dobre.
tak medzi tým deti rastli, ja som hodeval po všelijakých bursách, predajne som mal, ďarmoky, vždy som ich toto zobral, aby mi pomáhali, ale popri tom oni ako videli, že sa oplatí podnikať. Takže ja som tak chcel, aby som ich vcielil, že to podnikanie sa oplatí. Inak do toho vstúpim. My teraz vymýšľame pre naše deti, ja a ten Mišo, pastier, tak ideme spraviť taký stánok, pôjdeme niekde do Zlatých Moraviec, na Starú Tržnicu a tak, a že naše deti to budú predávať. Ja som si to uvedomil, keď sme sa o tom rozprávali, že vlastne, že to bol prvý kontakt s peniazmi a že vlastne keď sa to točí a nemôžeš sa hambiť tých ľudí a musíš a že toto keď, podľa mňa, že keď som to videl, tak to bolo prirodzené, ale že ten, kto to nevidel, tak dlhšie môže trvať niečo takéto, ako keby, že to vojsť, alebo naučiť sa také zručnosti. Takže ideme mladým, aby ako 6-roční, 7-roční vedeli predávať. Vidíte, aké je to počuť, že vaše dieťa sa inšpirovalo vami? No to si uvedome teraz, po 30. No, to je šťastný, viete, lebo prišli všelijaké obdobia, potom v roku 2004 tie one kožené bundy zázrakom prestali ísť, to sa prestalo sa predávať, jednoducho koniec celý, čo sme toto ako robili, no a nakoniec dielňa bola aj zavretá. Potom prišla kríza 2008, to bol totálny koniec, no a potom manželka z nuly začala čosi tam robiť, Daňanka už ako študovala, ale medzi tým my sme podnikali aj iné všelijaké akcie, no Raúl mal také nápady, kľúčenky sme toto predávali. Ja som si reálne, že od 16 do nejakých 19 rokov, nejaké 3 roky, to bolo veľmi intenzívne. Ja som si zarábala tak peniaze, že ja som chodila po jarmokoch po Slovensku malovať deti na tvár. Ja na mňa sedela 8-10 hodín, a malovala stovky detí, akože ono sa to zdá, že to je ľahké, nebolo, fakt, že nebolo, aj spávať kadejako v aute a neviem čo, že fakt úplne, že som sa cítila niekedy, že úplne som tam jak fakt, že najposlednejší vandrak, ale vo výsledku mne to strašne dalo veľa, tá skúsenosť, že jak som si ťažko musela tie peniaze zarobiť, to si náš prvých peniazy proste kúpila koňa, to bol úplne, že môj detský sen, tak som si koňa kúpila. Ale, živého, áno. Ale to bolo to, že aj tie jarmoky, presne, on chodil na tie jarmoky, on to sa bolo také kľúčenky s fotkami. To bolo také tínedžerské s fotkami, to si pamätám. A to boli také naše akože prvé skúšania ešte pred celým týmto, akože s niečím, že ja som nikdy nemala také v sebe, že idem niekde pracovať, že vždy sme ako keby my tak skúšali, že niečo. Tak vtedy som, čo som najlepšie vedela malovať, tak poď idem si tým zarábať, áno. Ale fakt to bola taká aj miestami, tak poviem na rovinu, že ponižujúca robota. Fakt som tam bola jak taký úplne niekedy vandrak na tých jarmokoch. A robila som to každý víkend, od jary až do jesene proste. Ale mne to strašne dalo dneska, aby som to presne niečo chcela obdobné pre napríklad môjho syna. Lebo keby som ho len takto dala ako hotového človeka, že má peniaze, všetko funguje a dám ho, v živote na to nepríde. Že v živote si to nebude vážiť. Fakt úprimne, akože keď to človek musí normálne otestovať aj padnúť proste na dno. Fakt podľa mňa to treba. Jedna z vecí, ktoré zavádzame alebo odporúčame členom rodiny, ak vstupujú do rodinných firiem, aby si prešli rotáciou, že mali by začať na tých pozíciách, aby všetky pozície si prešli. To je jedno, ako dlho má byť na tej pozície, ale aby si tú každú jednu činnosť prešiel ten nástupca, lebo majiteľ, zakladateľ si prešiel tie pozície. Preto vlastne aj vytvoril tú firmu, ktorá má 20-30 ročnú tradíciu, lebo vie byť komunikačným partnerom, odborným partnerom, alebo vie porozumieť tomu, prečo toľko to tak trvá, lebo sám si ako keby tie činnosti zažil. No a hovorím, že sa to Žiska hovorila, že my sme v tejto miestnosti, tu kde sú tí programátori bývali, ja s manželom, to bola 2 roky naša spálňa. A reálne, keď napríklad nám taký pán odišiel proste do dôchodku, čo nám sekal a vtedy robil, tak môj manžel proste s MBA titulom z Ameriky, on pár mesiacov normálne robil strihača proste a sekača a musel to naučiť, absolútne ho to nebavilo ani nič, ale musel to robiť. Rovnako ja proste
fakt od zametania podlahy, keď mali prísť zákazníci, až po to, že som kývala z nejakých mall na bratislavských modných dňoch, že všetko sme si museli proste skúsiť a prejsť každú takú tú pozíciu, že to je strašne podľa mňa podstatné. Ale má to aj svoju šťavu. Nie je to také, ako to môže znieť, keď sa o tom rozprávame, že Ježiš, aké je to, že ono to má aj takú prirodzenosť, aj toto aj niekde, aj nás to nebaví, ale je to taká šťava, taká. Ale hlavne ako niekdy by som to nechápala, aj teraz, keď vidím ten vývojový tým, keby som si neprešla tým, že ja som riadila napríklad výrobu, predtým, keď sme mali len 12 ľudí zamestnaných tuto dole, už v tejto budove, tak ja som to vtedy riadila. A tým, že už poznám tie procesy, viem, aj keď som není vyučená krajčírka ani nič, že proste keď rastíte takto postupne, tak sa to na vás nabaluje. No a ešte chcem k tomu dodať, že dobre bolo to, keď deti chodívali ako so mnou, samozrejme boli aj akcie, kde som nepredal nič. Tak boli boli smutní, boli nový rok, no tak prišli sme, prerobili sme, ale nevadí, na budúci bude lepšie. Myslím, to je dobré vidieť, že nie všetko je úspešné. Nie všetko je úspešné. Sú aj pekné dni, sú aj také menej krajšie. Ale úplne, doteraz viem, aký to bol pocit. Niekedy boli s tými kľúčenkami, to som mal 15 alebo 16 rokov. Nie? No, cez no. Tak otcovi hovorím, že požičaj mi auto, že ja si zabezpečím 18-ročného typka, ktorý bude šoferovať, že požičaj mi tvoj živnostenský list. A sme normálne, že išli na Pezinské vinobranie. Požičal ste? No. Okay. Však to isté meno. No. Tak odjeli sa byť starší. Takže normálne, že sme tam išli s týmto živnostenským od otca, s autom požičaným, nejak sme to dali dokopy, tedy ešte digitálne fotoaparáty, to bolo také tie prvotné a napojené na kameru cez ešte káble, takže to bol veľký počítač. No ale vtedy sme na Pezinskom vinobraní, 15 rokov, 20 rokov dozadu, sme spravili, že 180 000 korún. To bolo akože strašne veľa. To bolo peniaz. No a to je, že... Zakutilo to. A to jasné, že 15-16 rokov som mal a to, že 180 000 korún, že to bolo úplný let. Takže som si povedal, že musel podnikať. No, a takto hovorím, potom oni ako s manželkou, oni sa chytili tej myšlienky, že vyrábať tieto kabelky. Ja vtedy som tu nebol, viac menej som pozvolil v Španielsku, tak som im radil, pomohol, ako som mohol. No a potom už... Ale ešte rozhodnutie, že keď my sme sa vlastne spojili s Dianou, lebo ona vlastne začala tie kabelky tvoriť, ja som chcel akože s Matejom kabelky robiť, my sme chceli akože využiť tú výrobu tam u nás a to išlo tak nejak súbežne, ale bol som v Istanbule a tam som videl fejkové kabelky, ktoré boli za 3, 5, 7 eur, proste Louis Vuitton, Dolce Gabbana a tieto, no a tu na Slovensku sa predávali za 150, takže čo znamená, že keď niekto je ochotný dať 150 eur za fejkovú kabelku, tak podľa mňa je aj ochotný dať za kvalitnú kabelku, ktorá nie je fejková, tak aj tak tie fejkové sú veľakrát kvalitné, ale že by mohol byť ochotný, tak potom sme sa začali rozprávať a sa to spojilo a už to... Medzi vami je aký vekový rozdiel? 4,5 roka. Ja by som tak už tak upratala teraz trošku tak časovo ten sled, že proste ja som to začala robiť počas ten rok pred vysokou školou, potom počas tej vysokej školy som to robila. Tým, že som študovala denným štúdiom, veľmi mi pomáhala moja mamina, ktorá mi chodila na poštu dávať tie balíky, ktorá mi robila v tej dobe účtovníctvo. Ja som robila celý ten predaj, fotila som to, zákaznícka podpora, proste čo s čím a tak ďalej. A vždy mi tak akože radil popri tom a potom ešte zavolal toho 4. konateľa, čo je ten Matej Kondrot, že on by nejaké peniaze možno investoval do tej tvojej firmy akože a tak jedno išlo s druhým a takto prichádzali vlastne tí ľudia do môjho života počas tých rokov na tej vysokej škole, aj teda môj manžel a každý ale z nich sa ako keby venoval ešte nejak svojej práci inej a ja som to robila ako keby tak full time a potom prišla nejaká proste doba, kedy všetci tí traja, iní konatelia, teda Rau, môj manžel aj Matej, si povedali, že OK, že ideme to robiť s tou Dianou na 100% a vlastne vstúpili do tej firmy už na takej tej dennej báze. A to už sme mali túto budovu, to už bolo také naozaj, že už aj pár e-shopov sme mali variant, druhá, tretia a už sme to naozaj začali tak rozbiehať, že ideme to budovať ako firmu.
Preto my tú epochu tej firmy nemôžeme rátať, že je to 12 rokov, lebo prvých tých 6 to bolo fakt, že počas tej vysokej školy, že nebola to firma. Až tieto roky, tá druhá polka, je to naozaj, že to budujeme. Popri tom prišiel COVID, 4 roky dozadu, takže zase sa to nejak zastavilo a sme robili rúška a tak ďalej. Takže sme taká, hovorím, zvláštna možno aj firma, že aj pokračujeme niečo, čo tu bolo, aj robíme nové, aj robíme rodina, je to zvláštne. Typická rodinná firma. Áno. Myslím si, že aj iné rodinné firmy začali v garáži a so strikami a na živnosť. No ja som začínal v pivnici. Pivnica, garáž. Ako som začínal v pivnici. A ešte prišiel ten moment, ako samozrejme, že, lebo oni vyrábali akože u mňa, teda u nás, oni potrebovali nie ako väčšie, už to bolo malé, tak sa rozhodli, že prídu sem, tak sa čo so mnou. No lebo, áno, čo mnou hovorím, vy chodte, ja tu ostávať sám. A prečo sa mnou? No, lebo vedel som, že nie je dobre starý a mladý. Ja by som im zavázal. Ale ešte tak treba povedať to, že ty si robil v tom Španielsku a ty už, ak si teda videl, že tá firma sa rozbieha, tak si sa rozhodol, že sa vrátiš naspäť. Áno. Takže naspäť sa vrátiš k tej koži. Takže tatino začal naspäť robiť v tých malých uherciach, v tej výrobe. Robí opasky, kabelky a tak, ale proste mali sme aj nejaké spory, že fakt keď sme potom už naspäť, ako keby mali to robiť všetci spolu. My sme chceli ísť nejakým spôsobom, tatino to zase videl inak. A proste naozaj vtedy akože bolo to aj celkom ťažké, tak sme to potom takto oddelili, že je tá firma tu, my si ju proste riadíme, celá funguje a tatino nám veľmi pomáha, keď niečo potrebujeme, nejaké know-how s kožou, so strojmi a popri tom pre nás robia nejaké produkty v tých malých uherciach. Ale viete, čo bol viete, čo bol najväčší spor? Doteraz povedal. Normálne, že diera v stene. Diera v stene? Jasné. No, lebo ja som mal taký zásadný nápad, že vlastne mali sme takú budovu, presne taký dom a tam bola dostávaná za tú stenou ešte jedna miestnosť, čo bolo vecko. No a vždy, normálne ženy, keď išli na vecko, tak museli vynísť von okolo takého psa, čo furt na nich štekal, aby išli na vecko. Ja že ty kokso, že však správame tú dieru, vlastne dvere. No a otec, že to bola jeho budova, tak proste si to nevedel predstaviť, nie? Že mal si s tým problém. Je to krásna ukážka akože stretu tej jednej generácie a druhej, že tam nebol dôvod, prečo tú dieru nespraviť, len ono to tak mal 30 rokov, alebo 20, alebo koľko, bude to takto. Ja hovorím, ale tak správne dvere. Ja hovorím, že nie, no a teraz ich využívaš každý deň. Ale nakoniec dvere sa spravili. No, ale vtedy som dať hovoril, že to fakt, že keď chceme dvere spraviť, a toto musíme normálne že riešiť, že musíme to vlastne budovať. A to bolo najlepšie rozhodnutie. Najlepšie, áno. Takže... No a práve v spojitosti s týmto, ako ste si dokázali potom časom nastaviť tie vzťahy? Lebo keď členovia rodiny spolupracujú, tak vedia tam byť určite aj rôzne trenice a tak ďalej. Ako ste si to vy možno postupom tých rokov nastavili, že teraz vám to funguje? No, ja poviem. Môžem? No, počkaj. Ja do začiatku, ešte do začiatku chcem povedať. Toto je ukážka. Názorná. Že na začiatku, keď to táto tam robila ešte viac menej sama a chalani mi len tak radili a niečo robili, tak chceli sme mať ako keby všetci názor ešte v tej dobe na všetko. Že oni mi chceli do dizajnu rozprávať, ja som robila ako kolekciu, ten z Bratislavy prišiel, to vyzerá nejaké turecké ornamenty, to je celé zlé, potom som niečo spravila, takto každý sa chcel ku všetkému vyjadrovať a už v tej dobe som videla, že to je zlé, tak som sa na to hnevala, ale som si stále išla svoje a potom až časom sa to vykryštalizovalo, že sme si, fakt, že to je 4 roky asi dozadu, aj ten COVID bol pre nás veľmi v tomto taký, že osviežujúci, že keď sme už padli naozaj do takého bodu, že fakt je prúser a musíme zachraňovať firmu, tak vtedy ako keby sme si všetci uvedomili, že OK, ty musíš mať toto na starosti, ty toto, lebo predtým sme všetci 4 chceli mať názor na všetko. Hej, kľudne teraz povedať, akože čo, ja som to len chcela od začiatku, ako keby, vieš, povedať. Nie, že taká rodina, taká kubanská, akože to nie je jak talianská, ale že proste, že my keď sa pohádame, to je podľa mňa, že taká, že 5-minútová záležitosť a to môže byť, že fakt, že my nahúkame na seba úplne. Ale ja som s tým úplne v pohode mentálne, že za 5 minút môžem ísť na obed. A to veľa ľudí nemá takto v sebe, to viem, že nemá, že oni keď sa niekto pohádá, tak že to je normálne, že na strašne normálne, že dlho a niečo si aj povedia a tak ďalej.
Ja si myslím, že taká základná prísada nás je taká, že my sme strašne otvorení. Že v veľa rodinách, čo vnímam, je to také, že ľudia majú veci v sebe a roky to nedajú von. Mňa keď niečo reálne že štve, ja prídem a reálne to do neho vybuchnem. Alebo do kohokoľvek proste z mojej rodiny. Ale oni sú tiež takí istí, že nemáme medzi sebou nejaké také, že ja môžem tatinovi povedať fakt, že všetko. Ja by som aj za ním asi išla s viac vecami, aj keď som bola tínedžerka so ženskými, než za mamou. A to je to, čo máme dneska akože vo firme, že my sme strašne otvorení, že to je to možno latino v nás, že my nemáme medzi sebou nejaké také vzťahy, že také upnuté, že toto je už za hranicou, toto ti nemôžem povedať, že my to vyfrkneme. A potom ja si myslím, že to je akože taká hlavná ingrediencia, že vieme sa potom aj toho pohádať a niekde to ako keby príde, že vyriešime to. Že to neututlávame. Najrýchlejšia cesta k vyriešeniu problémov je cez hádku. Cez čo? Cez hádku. Cez hádku. To je najrýchlejšie vždy. Okay. A vaši latino partneri, ako to majú? Ako kto? Nelatino partneri. Tak môj manžel je tiež taká zvláštna akože skupina, lebo on žil 17 rokov v Amerike, sa tam presťahoval, keď mal 5 rokov, čiže vyrastal zase ako migrant proste na Floride s mamou a tak ďalej. Čiže tiež bol vystavený ako keby úplne novému prostrediu a kultúra a všetko, no a prišiel sa nášho syna. Takže on je taký, že on je skôr taký, že upnutejší typ človeka, taký akože, ale nadstavil sa na to naše, že ako my sa hádame a on na nás akože pozerá. Potom mediátor povie, čo chceš povedať ty, čo chceš povedať ty, ale áno, je iný, proste je iný, akože oproti nám aj ten Matej z Bratislavy, to je pán bez emócií, proste nemá emócie. Takže my sme akože každý úplne iný, ale ja si myslím, že hlavne tá otvorenosť, lebo vidím ja v tých iných firmách, že možno tak vy tak máte voči svojim rodičom, a to sa možno niekedy už nedá nadstaviť, že taký ten rešpekt a možno taká tá, že bojím sa akože niečo povedať, ja som to nemala nikdy. Čiže pre mňa je to iné to hodnotiť, keď ja som vychovala, bola inak. A možno ešte čo vidím vo veľmi veľa firmách, a to je, že povedať, najväčšie bránenie pokroku je ego. Ale veľakrát ego toho, čo to založil, a to som fakt videl už vo veľa firmách, ktoré proste majú, že deti to majú prevzať, a normálne, že to ego je proste také akože extrémne silné a to proste neprebieš. Ako by som nedelila na staršiu a mladšiu generáciu. Ale aj mladí majú ego, jasné. Presne tak, takže je to celkovo tam, kde hovorí za nás ego, tak je tam, samozrejme, že je tam toto je iný spôsob komunikácie. Ja z vlastnej skúsenosti môžem ako radiť, ako rodičom, teda v mojom veku a možno staršie a tak, že naozaj, keď vedie svojim deťom, nech ich nehajú, nech nezasahujú. Lebo my už, naša generácia, to nie je prekažka. Dneska je úplne iná doba. Nech sa popolia. Ja by som nevedel, jednoducho nevedel by som byť úspešný v tejto dobe. Nedá sa. Tradície, hodnoty a inovácie. Inovácie, nové technológie. By sa mali sklbovať a ten rešpekt voči... Iné spôsoby podnikania. A hlavne v tom našom sektore, proste fashion je závislé v dnešnej dobe na sociálnych sieťach a tak ďalej, že možno keď je niekto, nejaká firma strojárska, tam by zase ten otec možno iné hovoril, že to know-how je podstatnejšie, ale u nás je podstatné to ísť dobou. Áno. No ešte by som sa chcela opýtať na váš súrodenecký vzťah. Ešte tam sme boli trošku pri tých akým spôsobom komunikujete. Prenášate si pracovné veci aj do domov, do rodinného prostredia? Rozprávate sa doma? Ja stále rozprávam. Áno. To jeho Peti navštíviť ani do porodnice, ona to začne o robote rozprávať. Proste to je jedno. To proste ja skôr mu akože vyčítam, že niekde chcem vidieť, že sa chcem rozprávať o inom, a potom a čo budeme sedieť, a už sa máme rozprávať, už je z toho nervózny. Ale my sme takí, že ja viem, že veľa súrodencov to môže povedať, aj sa popálili, aj sa rozdelili, však máme krásne príklady zo sveta. Ja si neviem predstaviť úprimne, že môj brat by niekedy spravil niečo proti mne. Nedokážem si to predstaviť, pretože možno ste si všimli, on si prešiel takým úrazom a má vyše 50% tela popáleného a ja som reálne osoba, proste, že som ňou sa učil chodiť na novo. A proste my sme z také veci prešli, že ja si to nedokážem predstaviť,
že on by, alebo ja na druhej strane, že ja by som niečo spravila, aby som jemu akože chcela zle v tej firme. To je pre mňa, že ja zdieľam mravky teraz, že to nemôže existovať proste. A my sme spravili jednu vec, čo je pre, myslím si, že 95% alebo 98% ľudí, ako keby, že to nespravia, to je, že môžu vyprávať, že to spravia, ale to nespravia. Diana mala 38% vo firme, ja som mal 28% a tí kolegovia, oni mali, že tuším, že po 16, nie? Tak nejak to vychádza, hej? A my minulý rok, že počujete, že chceme tú firmu budovať do sveta, chceme s nej spraviť modnú značku, chceme to postaviť, že úplne, že aby to bolo fakt, že brutálne, normálne, že úspešná firma. Tak my sme si to rozdelili bez nároku na peniaze, 25%, nie, my máme 26 a chalani majú 24. A to je, že vlastne Diana je s manželom, mali 50 a ja s tým kolegom máme, že 50. Ale že vlastne, že Diana zobrala podiel, nič za to nedostala, ja som personálne dole, nič za to nedostala a sme sa takto rozdelili, na novo rozhodené karty a toto nespraví, že strašné ale ja by som povedala, že ľudí. Prečo sa to stalo? Stalo sa to preto, lebo v roku 2020 ja som sa vydala, bola som v 5. mesiaci tehotenstva a prišiel COVID. A ja som musela zo dňa na deň ostať doma, lebo ja som ešte mala také tehotenstvo, že som ležovala v nemocniciach a tak. A ja som sa musela úplne odstrihnúť z firmy a vtedy to bolo, že buď alebo. A oni vtedy chalani spávali tu vo firme, reálne, že ja som 38 dní bola doma sama, úplne 24 hodín denne, lebo bál sa manžel vôbec prísť domov, že by ma nenakazil. No, takže nikto nevedel, čo sa... Nevedelo sa proste čo, takže ja som bola jak proste vo väzení, ja som sa zo dňa na deň musela odstrihnúť z firmy, to bolo pre mňa fakt, že strašne náročné v tej dobe a ešte potom v tých nemocniciach a tak ďalej. A ja som vlastne porodila, ešte som vlastne musela byť doma, však materská, aj keď som pracovala stále niečo na počítači, ale nedá sa to nazvať robotou. A oni vlastne tie 2 roky tú firmu zachránili. A ja som si potom tak uvedomila, ja som prišla za nimi a ja hovorím chalanom, že viete čo, že ja som si uvedomila, teda som bola doma, že ja chcem byť aj mama a že ja nechcem proste riešiť už to všetko, čo som predtým riešila, že ja by som chcela už robiť len vývoj a marketing. A oni na mňa tak pozreli, že super, že dobre, že nechaj nám tie ostatné časti. A takto to akože padlo. A potom, pár mesiacov na to, vo mne to tak dozrievalo, že som to tak cítila, že oni toľko toho robia pre tú firmu a tak ma odbremenili a že proste vďaka nim vôbec tá firma ešte existuje, že ja som prišla za nimi tedy a som im povedala, že chalani, že ja chcem, aby sme si všetci boli akože rovní, že ja nechcem, aby môj manžel alebo niekto sa cítil proste menej ceny, keď ten má na starosti rovnako marketing, ako ten má vývoj, ako ten toto, tak ja som im to tedy povedala, že ja vám tie percentá chcem rozdeliť. A potom vlastne sa toto stalo, že sme išli k notárovi, sme si to rozdelili a reálne, že to je 2 roky dozadu a ja som normálne, že odtedy šťastný človek. Ja to hovorím na každej konferencii, že ja som jediný asi majiteľ firmy, ktorý dal preč percentá, ktorý je šťastnejší ako predtým. Tak. Super. A to možno niekomu príde, že to je hlúpe, kto vníma svet len biznisovo, ale fakt, ja som sa proste rozhodla, že ja nie som kariéristický typ ženy, ktorá by obetovala rodinu. A keď ja chcem tu si odrobiť len 7, 8 aj z domova byť mama a on tu je 18 hodín pomaly denne, tak prečo ja mám tie percentá mať? Akože ja nebažím len po peniazoch v živote. Chcete mať viac generačnú firmu? Ja by som veľmi chcela. Nemáme dievča ešte v rodine. Ale v žiadnom prípade to nechcem svojim deťom, alebo jeho deťom, alebo proste nejako podsúvať, že to je, akože to tak musí byť. Že nechcem niekomu ako keby, že vytvoriť život a tú cestu životnú, keby to chcel tu pracovať, keby to chcel, ja by som bola najšťastnejší človek, ale naozaj nemôžem byť taký človek, že niekomu chcem tvoriť budúcnosť. Nemusí to byť člen rodiny, ktorý mi bude viesť ďalej firmu, ale ak mám víziu a túžbu, aby to bola storočná firma, to mám určite. Môžem ako keby byť majiteľ a ďalší majiteľ člen rodiny, lebo vtedy je to rodinná firma, ale riadiť, koordinovať výrobu, všetko toto môže aj cudzí človek, čiže nie z rodiny, ako keby, tak iba tak, že či ja určite áno, a rád si myslím, že tiež storočnú firmu. To by bolo krásne, To by bolo krásne. A zamýšľate sa nad tým, ako možno tú svoju skúsenosť, keď sa budeme práve o ďalšej generácii, o vašich deťoch, tie, ktoré sa preto rozhodnú, že budú chcieť pokračovať, zamýšľate sa, ako tú svoju skúsenosť, ktorá bola tá ťažšia, čo ste práve povedali, že áno, bolo veľmi dôležité, že tam to nevyšlo, lebo
vám to dalo celkový ten obraz, nasadenie a tie skúsenosti, ako toto možno preniesť na tie ďalšie generácie, ktoré sa predvedú? Musíme niekam makať. Akože ja si myslím, že aj Raul to má v sebe a ja to mám v sebe, ale máme každý trošku iný názor a cestu, ako to ideme robiť. Môj názor a teda môjho manžela, my sme v tom úplne že zajedno. Aj tatino by povedal, aj Raul, že ak vidie, že vychováme malého, my sme veľmi prísni na neho a bude mať ako keby ťažší život možno než jeho rovesníci, už teraz ho má, keď vidím iné deti v jeho veku. Jednoducho môj malý nedostane absolútne nič zadarmo. Keby my ideme, že prvou triedou v letadle, on pôjde v ekonomii, to je len taký príklad. Jednoducho on si musí v živote vydreť a budem si za týmto stále stáť. V živote nebudem ho, neviem ako podporovať, mama hotel a tieto veci. Bude musieť aj padnúť na hubu, aj sa snažiť, aj v škole jedno s druhým, že nedostane proste nič zadarmo. Že to je akože môj a môjho manžela názor na výchovu nášho malého. A Raul zase to robí takým tým spôsobom, že ho chce teda nechať už niečo riadiť a takto. No, ale však tak som videl na Facebooku ten citát, ale to je, že určite aj vy videli, to je, že silné, teda, že ťažké časy robia silných chlapov, silní chlapi robia normálne, že ľahké časy a ľahké časy robia slabých chlapov a normálne sa to otáča, preto druhé a tretie generácie po väčšine tie firmy zabijú. To znamená, že, a tak to býva, nie, že druhá, tretia, tá druhá ešte nie, lebo táto ešte precítila s tou prvou, ale potom tá tretia generácia, tá už nemala vlastne to, ako ten vytvoril, takže vlastne tedy to už sa začne rúcať, takže... Prvá generácia buduje, zaklada, druhá generácia rozvíja, vedie a tretia prepije. Väčšinou tak sa to hovorí. Áno, tak bohužiaľ je viacerých príkladov vo svete. Akože ak by som ja k tomu niečo mala povedať, že teda vy ste vlastne akože vaši rodičia majú teda nejaké firmy a kde nastupujete potom, tak si predstavte, že ja som ako keby vaša mama, keby ste sa na ňu pozreli, keď mala 30 rokov a vy ste boli fakt, že mali ste že 4-5 rokov, že mi sa chce plakať, neviem prečo. Proste, že v mojej hlave je to, že fakt som tomu strašne veľa obetovala a ešte aj obetujem a fakt by som chcela, aby ten môj malý si to vážil. Ja neviem, prečo sa mi chce plakať, tak citlivý človek, prepáčte. Ale že to je také, že fakt, že ty mu niečo dáš, na čom si celý život proste pracoval, ale ty len chceš, ani nie, že aby na tom neviem koľko zarobil, ale len aby si to akože vážil. Aby to proste nedal, že tvoje celoživotné dielo, že však voľaké peniaze a kúpili sme si dom, mali sme pekné auta, že aby videl ten čas, že čo sme tu denne a že sme tu bývali, hej, že na tom záchode som zistila, že som tehotná s ním, hej, že aby to ako keby tak precítil. Že o to by mi akože išlo. Ale to som zase ja žena, možno otec to má inak. Áno, vidíme. Ja by som sa otca opýtala, môžem ešte pán Raul? Nech sa páči. S manželkou sledujete životy vašich detí a keď sa spolu rozprávate o tom, že čo vidíte, ako vaše deti sa postavili na nohy, ako žijú, ako to majú, čo vybudovali. Verím tomu, že tam je veľká hrdosť a že vás to hreje pri srdci. Čo by ste také, ale možno dopriali ešte svojim deťom, že by ste chceli možno, aby niektoré veci mali ináč? No tak v prvom rade prajem ako deťom aj zdraví, aby to zvládli do toho podnikateľského dôchodku a aby neuľavili tempo, lebo keď uľavia... Aby neuľavili tempo? Aby neuľavili tempo, lebo ako zákazníci prichádzajú a odchádzajú a nemôžu sa spoľahnúť, že to je dobré, ako to robíme, vždy sa dá lepšie robiť. No a my ako s manželkou, tak sme radi, že našim deťom sa darí, lebo ja hovorím, aspoň nepýtajú nič od vás. Vidíte, každá minca má dve strany, áno. No, to je tá prvá dobrá stránka. Druhá dobrá stránka je, že naozaj, že sa vedia o seba takto postarať a naozaj sme radi, že dokázali to, čo aj dokázali. Ja sa priznám, že ja by som nemal odvahu robiť to, čo oni spravili. Preto hovorím, že
že my ako starí ako rodičia už sme mladým ľuďom v tomto podnikaní skôr ako prekážkou, ako... Ja viem, tatino, ale ja by som nemala odvahu 19 odísť od rodiny a ísť do cudzieho sveta. Tak to bola taká doba, no, to bola taká doba. No to je presne tá úcta a rešpekt, ktorú vlastne si prajú členovia rodiny, aby to takto navzájom bolo, že proste zakladateľ alebo rodič vidí tú odvahu a vlastne ten entuziasmus, čo dokážu deti, aby vedeli pripomenúť rodičom, odkiaľ tú odvahu majú. Hej, že... Akože ja by som ešte to rada dodala, že ja som napríklad taký z tých podnikateľov, že ja si veľmi uvedomujem, že čo všetko mi iní ľudia pomohli a že by som tu vôbec nesedela, keby to je na mne a že to možno niekedy aj chýba niektorým podnikateľom, že ako keby zabúdajú na to, že možno mal iba tú manželku, že sa mu starala o rodinu a o tie deti a o to, aby doma bolo upratané a všetko, ale vďaka tomu si dokázal fungovať a bol si v pohode a takto rovnako mne, proste keby tatino nedal tie stroje, keby nemal tam tie materiály, keby Rao hneď neprišiel mi pomáhať s prvým e-shopom, so všetkým, manžel ochotný vrátiť sa naspäť z Ameriky, on ešte tam stále študoval, keď sme sa spoznali a rozhodol sa prísť sem a študoval ten marketing a dať ho do tohoto, že ja proste si to veľmi vnímam a uvedomujem, že mi veľmi veľa ľudí v živote ako pomohlo. Že na to netreba podľa mňa tiež zabúdať a nie si také len, že klapky na očiach a že len, že ja, lebo nemyslím si, že sa dá firma vybudovať na jednom človeku. Tak ja vám dám ešte také odporúčanie, teraz som to videl na YouTube, taký, že Václav Novák, akože úplná halu, čo som si uvedomil, že to je do toho Žižku, jasné, normálne som to počul a ja si hovorím, že ja poviem, že som si uvedomil, on, normálne, že chlap, neviem, či vlastne nejaké benzínky, alebo čo, vlastne benzínky, či dobré, no to je jedno, proste, normálne milionár, má ako firmy, ešte som to nedopočul, takže ešte neviem, čo má, lebo som len tam, kde začal, v tom Česku, ale že on mal, neviem, či 17-18 rokov, odišiel, že chcel ísť normálne, že nechcel byť tu za komunistov, a že vlastne, že aby mohol začať podnikať alebo robiť alebo niečo iné, a nechcel že podnikať, tak vlastne, že musel získať nejakú tú, akože pás, že ide do zahraničia, pás mu zadržali, musel normálne, že 3 roky chodiť na bicykli, že do Chorvátska, aby mu dávali nejakú tú doložku, normálne do pasu nejaké, takéto nejaké veci. Takže 3 roky normálne, že na bicykli chodil do Chorvátska, aby vlastne mu verili. Keď mu už verili, tak vtedy dostal nejaký pás a mohol ísť proste normálne, že do Rakúska, či je to. Potom hneď išiel do Kanady, že spravil si normálne, že tam išiel do nejaké indiánske rezervácie, tam normálne, že z neho stal nejaký, že proste, že chcel študovať nejaký biznis a tak ďalej, že proste, že on musel normálne, že na to, aby začal podnikať, on musel normálne, že 10 rokov strašne veľa tomu obetovať a že vlastne som si to uvedomil, že vlastne teraz ti stačí, keď prídeš na úrad, si dať, a nie na úrad, teraz stačí, keď cez internet si dáš, že živnostenský list, SROčka, založím to za 5 minút, a ten blázen musel 10 rokov, normálne, že od rána do večera mať v hlave, že chcem ujsť, chcem začať podnikať a tak ďalej. Takže povedzme, to je, že niečo, čo možno aj tým generáciám, lebo napríklad my sme to nemali tak, že my sme to len tak dostali, ale že ľudia, ktorí že majú tých rodičov, čo majú tú firmu a len to v odzovkách dostali, podľa mňa toto je možno trocha chyba, taký ten, že ty som musel to že sa vydreť a že toto je strašne dobre, keď si to uvedomili, že vlastne, že čo tí iní museli spraviť, aby vlastne sa dostali do toho bodu. A ja som teraz, jak to počúval, ja som to uvedomil, že ty kokso, že vlastne on len na to, aby začal podnikať, musel toto všetko spraviť, že to bol že strašný taký, že... To bola teda moja jedna ešte z tých posledných otázok, že každý podnikateľ, s ktorým ja som sa stretla, mali rôzne obdobia. Dobre to išlo, potom zrazu prišlo niečo, kedy z rôznych dôvodov som si mohla povedať, že môžem sa fakt na to vykašľať, že koľko ja som do toho investovala slobodného času, celý čas rozmýšľam nad tým, keď sa sprchujem, keď varím, keď šoferujem a predsa to ide takto, vlastné peniaze som do toho vrazil, potom zrazu to ide aj hore, že čo vám pomohlo, keď ste boli tak, že ste si povedali, že či poprvé, že či bol taký moment, kedy ste povedali, že
akože ty kokso, akože môžem sa na to vykašľať, a keď bolo, že čo vám pomohlo, že ste teraz dneska tu takto? Myslím, že viackrát som bol v takej situácii a bolo to, že ja som nevidel inú cestu, len pokračovať ďalej. Bolo čas, keď mi vykradli firmu. Keď som ako začínal, všetko mi vykradli. Totálne všetko. Aj nožnice, aj meter, s tým sa meralo. No, ale hovorím, dobre, som si povedal, nevykradli mi to hlavné, to je moje odhodlanie ísť ďalej. A to, ja nemám inú možnosť, Musím, keď nie sú peniaze, si musím toto počítať. Keď bola tá kríza, 2008, naozaj bolo veľmi zlé. Vtedy prestalo ísť konkrétne u nás, to, čo sme robili, tak potom aj s Raulom, teda sme sa poradili, čo ako, tak sme išli do Seliaky, iné veci, tak viac úspešné, menej úspešné, ale nejakým spôsobom to odhodlanie podnikať mňa nenapadlo vôbec, napadlo ma, som si spravil vodičak, že idem robiť toho kamionistu a chvála Bohu, že som dostal kríže a koniec, to ma zachránilo, tak hovorím nič, ja som ako núčený len podnikať. Hej. Ja som neuvažoval, že ísť robiť toto, zamestnať sa, nie, v tom som nevidel ja môj život. A on vždy, lebo teda môj starší, ako ona, tak ty chcel veľmi podnikať. A tak celý, čo robil, hovorím, raz úspešne, menej úspešne, ale vždy bol veľký, odhodlaný to robiť. A ten, kto chce niečo vybudovať, work-life balance a takéto sračky, to proste nefunguje. Akože to podľa mňa, že ten, kto chce reálne podnikať, to proste absolútne normálne, že nemôže mať mindset, že ty kokso, ja budem mať túto normálne porozdeľovaný časík a normálne... Work-life balance, to existuje, že to je zamestnanecké. To je zamestnanecké záležitosť. To vôbec absolútne nemôže. Akože reálne, to ja som sa s tými zakladajúcimi podnikateľmi, alebo s rôznymi ľuďmi, ktorí fakt to vybudovali, fakt normálne, že do toho bušia, proste normálne každý mi povedal, že čo to je, že to za hlúposti, normálne, že to sú také vymyslené veci, normálne, že to je, že úplná hlúposť. To je, a teraz sme boli taký, že niekto možno tak má, ale ja... Neviem si predstaviť nejakého dneska podnikateľa, ktorý by si dal work-life balance a vybudoval by nejakú nadnárodnú spoločnosť. Všetci, keď počujete Gevorkiana alebo kadejakých, čo vybudovali niečo, obetovali tomu desiatky rokov, času, hodín, peňazí, úsilia. Fakt, že to ako vôbec, to sa nedá tak robiť. Čiže, ak ste boli v takej situácii, čo vám pomohlo? Ja som bola v takej situácii 3 miliónkrát, každý rok niekoľko proste úplne zlyhaní a myslení si, že celé je všetko zlé. Mne pomohlo najviac, by som povedala, že môj manžel v debatách a tým, že študoval psychológiu, respektíve psychiatriu, tak asi vedel, že ako mi tie veci nejak vysvetliť. On mi strašne do dneska pomáha prekonať prekážky. Potom druhý taký bod je, ja som strašne ambiciózny človek a ja neviem proste prijať, že prehrám. Sama voči sebe. Že jednoducho ja si to neviem priznať a predstaviť, že by som akože skončila a zlyhala, takže to ma strašne posúva ďalej. Ja som podľa mňa dosť mentálne silný, lebo hlavne keď som zhorel, tak to bolo, že koľko 58% tela, nie? To bolo úplne, že celé, som tam bol celý zabalený, koľko to bol mesiac a niečo... Mumia. Mesiac a niečo v umelom spánku, keď som mal 22 rokov a ja som sa zobudil, ja som bol úplne v pohode. Tam iní vykrikovali, tam plakali, normálne tam Jedine, čo som nebol v pohode, že mi tam donesli rádio a mi tam pustili Lumen a nemohol som 2 dní nič hovoril som trubicu a som to musel počúvať. To bolo fakt ťažké, no, ale inak to bolo v pohode, lebo tak som mal 2-3 mesiace, ale od prvého dňa, od prvého momentu som bol, že mentálne, že dobre, ideme že ďalej a tam bol taký časopis a tam vpredu bolo, že BMWčko Z4.
tak normálne som mal úplne, že cieľ, že ty kokso, že ja takto ležím, úplne som nevedel, či ruku budem mať, takže to si musím kúpiť, tak odtedy mám vlastne to auto už asi 12 rokov, nie? 12 rokov a stále ho mám a stále jazdím a som ho odtedy nevymenil, takže no taký odtedy, že BMWčka. Takže tak, no. Čo by ste odkázali našim nástupcom? Čo je to, čo robia so svojimi rodičmi, robia v rôznych firmách, sú v rôznych štádiách spolupráce so svojimi rodičmi. Tak možno odkaz taký pre majiteľov, zakladateľov od pána Rola sme počuli. A čo by ste vy odkázali nástupcom, ktorí robia ešte stále spolu s rodičmi a sú v tom procese, že spolu robia vo firmách? Ja by som im asi odkázala to, že aby si neuveriteľne vážili, čo tí rodičia pre nich spravili a že majú tú možnosť, že to nemusia zakladať sami, lebo tá cesta je už rozbehnutá. A na druhej strane viem, že cítia veľký tlak na seba a musí to byť neuveriteľná zodpovednosť a aby proste konali tak, že sa môžu pozrieť proste tým rodičom do očí. Aby sa mohli aj do zrkadla pozrieť, aby naozaj to robili so zreteľom na to, že nielen pre svoju budúcnosť, ale aj pre tú svoju minulosť, že tí rodičia proste vás nejako vychovali a niečo vám vštepili, tak aby ste nejaké to niečo si stále niesli v sebe a pokračovali, nie že v ich ceste, vy si urobíte vlastnú cestu a to je úplne v poriadku, ale aby ste si zobrali aj tie rady, aplikovali ich a tých rodičov možno fakt, že poprosili a snažili sa, aby, ja viem, že tá staršia generácia niekedy nechce tie nové veci, ale možno viacej sa rozprávali s tými rodičmi, lebo fakt ja si to viem na sebe predstaviť, môj malý, keď o 30 rokov mi niečo povie a ja mu budem hovoriť, keď sa to takto robilo, možno budem taká istá. Tak ja si myslím, že je to len o komunikácii neustálej a komunikovať a nebať sa, a keď je nejaký problém, prísť a otvorene povedať, neutláčať to v sebe, lebo raz to vykypí a môže to vykypieť úplne zlým smerom, než keby ste to riešili možno v tom zárodku. Aj keď napríklad je nejaký otec, že sa ho bojíte alebo čo, tak stále je to, si myslím, váš otec, tak príďte za ním a sadnite si na 2 hodiny, zatvorte sa a povedzte mu, trápi ma toto úprimne. Ja neverím tomu, že nejaký rodič by si to nechcel vypočuť. Tak to je asi môj odkaz. No, ešte niečo chceš? No, že to je na balans. Myslím si, že to je za mňa určite veľmi krásny záver tohto rozhovoru. Veľmi pekne ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli, ďakujeme veľmi pekne za vašu otvorenosť a že ste nás prijali. A máte to k dispozícii. Tak sme radi. Ja si myslím, že teraz ste úplne videli to, že jak my sme odlišné osoby, že jak sa dá firma viesť, že keď ste úplne že diametrálne odlišní, ja absolútne emocionálne nestabilný človek a on, že je mu všetko jedno. To, čo ja som videla, je, áno, videla som emócie, ale je to cítiť tú veľkú lásku medzi vami súrodeneckú, takže to je úžasné. Veľmi vám ďakujem.